Prepač. Skôr som nemohla, počúvam. Petra, povedz mi pravdu. O čo ide Zorke? Prečo sa to pýtaš mňa? No pretože nechcem, aby som mňa robila idiota. Prečo trvala na tom, aby som ju zatkol? Čo, kvôli Ivane. Dobre, vieš čo, ja ju poznám. Strávil som s ňou nejaký čas v tejto izbe. Takže viem, že veci nerobí len tak. Tak asi ho až tak nepoznáš. Rodina je u nej vždy na prvom mieste. Dobre, tak buďme k sebe úprimní, hej? Aký máte plán? Prečo nás stále z niečoho upodozrievaš, ak má babka nejaký plán? Ja o ňom neviem. Prečo ti neverím? Pretože ty neveríš nikomu. Čo, mám toho dosť, idem domov. Petra, počkaj. Aj keď už spolu nie sme, tak mi na tebe záleží. A naozaj neviem, čo by som robil, keby som ťa musel zatknúť. To sa nikdy nestane.